moja mama mi hovorila, že oni chodili aj akože k tomu zosnulému, lebo však dakedy neboli domy smutku, tak do toho domu, kde zomrel a tam ležal ten zosnulý a oni teda tam prišli a plakali, rozplakávali aj ostatných a tak tieto plačky. Mama moja to naozaj aj zažila a hovorila, že raz tiež takto tam už sedeli tri a boli ticho. Tak tá vdova čerstvá, zomrel jej manžel, tak k ním prišla akože, a čo je, tak mali by ste plakať, nie? A jedna z nich povedala, čakáme na Maru, ona diriguje, potom začneme. Že boli, to bolo normálne kolektív, zrejme ano. Nejaké družstvo, velila mu Mara, ktorá to rozbieha.